Bod číslo 11. Návrh na nadobudnutie majetku na Záhradníckej ulici. Poprosím opäť pána prednostu. Materiál prekladáme na základe návrhu vlastníkov pozemkov. Sme v lokalite Záhradnícka ulica, respektíve medzi ulicami Hviezdoslavova a SMP. Vlastníci Aleš Jelinek, Dimitranka Jelinková, Vladimír Jelinek a Viera Jelinková na jednej strane a pani Jana Nechurová ako druhá vlastnička podľa iného listu vlastníctva navrhujú darovať obci pozemky odčlenené geometrickým plánom. Raz, dva, tri, štyri, päť, je 7 pozemkov a pod budúcou miestnou komunikáciou boli zamerané geometrickým plánom, vidíte tam v materiáloch ten návrh. Nech sa páči k tomuto materiálu poslanci vaše otázky. Ak nie sú, budeme hlasovať. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje nadobudnutie majetku darovaním. Predmet daru je uvedený v uznesení. Nech sa páči, poslanci, poprosím, hlasujte. Za 12 poslancov materiál bol schválený.